Pokrok cítiť v našej vlasti a sta na každom kroku. Štvorválce križujú asfaltové vozovky, moderné bytové jednotky rastú ako huby po daždi. A dnes už neexistuje vzdialenosť, na ktorú by sa nedalo spojiť telefónom. Túžba napredovať stála aj za vznikom Zlatého bažanta 73. 6 týždňov varený ležiak hľadajte v predajniach potravín. Kto kráča s dobou, pije novinku zo závodov Hurbanovo. Zlatý bažant 73. Na zdravie Slovensko.